Dobrý večer, na dobrou noc, macko z plíšu zpěva vám. Volají ma, macko uško, lebo směšené uško mám. Huncůd jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo macka uška. Dnes jsem si robil zásoby na zimu. Těta Chrum Chrum mi pomohla uvarit lekvár. Pozrite se, mám ho tu uložený v komórke. Tento pohár je príliš malý a nie je ani celkom plný, nemusí v komórke zaberať miesto. Zásoby sú veľmi dôležité, lebo zima príde čo nevidieť. Koho to všetko chystáte? Kto to všetko poje? My. Ale nie všetko naraz. Budeme to mať na celú zimu. A z týchto sliviek uvaríme ešte lekvár. A ja mám rád lekvár, ale neviem ho uvariť. Urobím chutný lekvárik aj tebe, Uško. Ale musíš mi priniesť slivky. Najlepšie bude, keď sa hneď rozbehneš na trh. Ďakujem, teta. Už bežím. Dobrý deň, veveričky. Dobrý deň, Uško. Kukuch, Uško. Dobrý deň. Pozri, toto sú moje zásoby na zimu. Kapusta je výborná. Uložím si ju do komórky a potom cez zimu len chrum, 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 chrum. A ja si chcem pripraviť zásoby na zimu. Práve idem kúpiť slivky na lekvár. Počkaj, Uško, pôjdem s tebou, ale najprv si zaveziem kapustičku domov. Dobrý deň, Uško. Už máš pripravené zásoby na zimu? Ešte nie, ale práve idem na trh. Poď, zajačik. Unavil som sa, oddychnime si trošku. Dobre, masko. Tak. Čo sa stalo? Prečo ste také smutné? Všetci si robia zásoby na zimu, len my si nemôžeme. Nemáme domček ani komórku. Budeme v zime hladovať. Ale kdeže, nenecháme vás ohľade, nebojte sa. Aj vy budete mať svoje zásoby u mňa, postavíme vám v záhrade krmidlo a keď zavíta pani zima, budete chodiť ku mne na raňajky i na večeru. Ďakujeme, ďakujeme, macko. Ideme teraz na trh a kúpime niečo aj pre vás.
Vy zatiaľ dávajte pozor na naše veci. Idem vaším smerom, zaveziem vás domov. A kde je zajačík? Máš už dosť kapusty, na čo ti ešte mrkvička? Ale to nie je pre mňa. Keď príde zima, budem ňou hostiť srnky a ostatné zvieratka. No. Somárik, môžeme ísť? Ďakujem, že ste mi postrážili moje slivky. A keď je napadne prvý sneh, pozývam vás na hostinku. Ďakujeme, ďakujeme, Macko. Ten lekvárik je veľmi chutný a ešte chutnejší bude v zime. Všetci si dnes pripravovali zásoby, a to nielen pre seba. Ja budem krmiť vtáčatka. Nebojte sa, vrabčeky, hýle a síkorky. Aj vám budem mať čo ponúknuť. Dobre je pripraviť si zásoby na zimu už vopred. Potom môžete spokojne spať. Dobrú noc. Postielok, veď už mesiac svietí, rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.